Prečo ste nešli svojej manželke na pomoc, keď ste ju videli topiť sa? A kto to mal vedieť, že sa topí? Však jačala po mne ako vždy. Kam ma to veziete? Do Márnice. Veď som ešte nezomrel. Veď tam ešte nie sme. Svätý Anton na pomoci, nech mi stojí vodne v noci. A na čo vodne, keď si v robote, čo? Dnešní mladí ľudia sú ako zajace. Zaujíma ich len tráva a sex. Ako to vidíte, pani doktorka? Ja byť vami už si mesačný lístok na vlak nekúpim. Hovorí sa, že keď už majú 40, už by ženy nemali mať deti. Súhlasím, 40 je už dosť veľa detí. Ten môj syn je taký hlúpy. No, aspoň máš istotu, že je tvoj.